Ahojte, predstavujem vám všetkým známy sonický vibrátor Lelosona 2. Tento vibrátor má 12 sonických funkcií. Stredným tlačítkom ho zapnete. Chcela by som vás upozorniť, že keď zapnete tento vibrátor, tak začína na najsilnejšej intenzite. Takže predtým, ako si dáte na klitík, tak tú intenzitu znižte týmto tlačítkom. Po prípade, keď vám bude slabá, tak si môžete týmto tlačítkom tú intenzitu zvyšovať. Ja osobne preferujem začínať na úplne najslabšej intenzite a postupne ju zvyšovať. Je pravda, že tú intenzitu mením dosť rýchlo, lebo s Lelosonami naozaj stačia 2 minúty. Mám rada rôzne pomôcky, ale z tých všetkých, ktoré som zatiaľ vyskúšala, mi táto vyhovuje najviac. Super je aj to, že si ho môžem zobrať do vane a ten pôžitok je niekedy ešte intenzívnejší. Ja tejto hračke dávam 10 bodov z 10. Ak ju chcete mať aj vy doma, alebo potešiť svoju partnerku, kamošku alebo niekoho blízkeho, v popise vám nechám 10% zľavový kód a stránku, kde ho môžete využiť. Užite si, pa pa!